Čaute. Tak, dnes je sobota a ja mám narodeniny, takže mám teda 30. Je také premenlivé počasie, ale nám to nejako dneska veľmi nevadí, pretože sme si trošku pospali, keďže minulý týždeň bol celkom hektický. Čo som to chcel vraviť? Prečo bol ten týždeň taký hektický? Pretože sme museli trošku zamakať. Jednak ja som bol v útorok na štátniciach, teda už nie ako, že ja som bol štátnicovať, ale bol som v komisii, pretože síce už nepôsobím na univerzite, ale práve pri takýchto príležitostiach sa ešte na univerzite ukážem, takže bol som skúšať. No a potom ešte v stredu sme mali taký veľmi dôležitý deň, pretože ja som bol teda natáčať workshop a Julia tam bola robiť simultánny preklad. Ja som tam mal nejaké technické záležitosti ohľadom kamery. Okrem toho, že som tam bol fotiť a natáčať, tak tam ešte jedna kamera bola pripojená na televíziu ako livestream. Tá make-upistka tam ukazovala rôzne tie techniky a to sa premietalo priamo na televízor. Každopádne, už máme sobotu, už sme oddychnutí. Asi. Bol som včera oboznámený o tom, že mám aj tortu, ktorú som dostal teda od Julínej mamy ako darček. Týmto jej ešte raz ďakujem a pozdravujem ju. Ja som tú tortu ešte nevidel. Schválne, keď sme ju včera prevážali, tak som sa nepozeral, takže vôbec neviem, ako vyzerá, ale teším sa. A už som aj slávnostne oblečený. U mňa teda čierna farba nie je smutočná, ale naopak ja mám najradšej čiernu farbu a veľakrát sa mi stalo, že keď som prišiel niekde v čiernom, tak sa pýtali, že som prišiel ako na pohreb, ale toto je pre mňa tá moja najobľúbenejšia, najslávnostnejšia farba je čierna. Ideme oslavovať, nie nejako extrémne bujaro, povedzme, skôr ja som chcel, keď sme sa o tom rozprávali aj nejaké týždne dozadu, chcem oslavovať skôr tak pomalšie, viac si oddychnúť, pretože posledné mesiace sme celkom rozbehaní. Ja som si teda prial, že to by bol pre mňa veľký darček, keby sme si mohli oddychnúť. Ja sa stále pozerám tam, lebo tu je Julia tým smerom. Aby ste neverili. Preto som sa na ňu pozeral, lebo som pozeral, že či to, čo rozprávam, je v súlade s tým, čo som chcel povedať. Ale nie. Ja mám svoj vlastný názor, aj rozum, že vraj. Ideme pozrieť tú tortu, som na to celkom teda zvedavý. Tak ja sa idem niekde asi odpratať. No poď. Ukáž. Wow, okej. Čierna, to je náhoda. To je taká náhoda, že? To je náhoda. Wow. Paráda. Krásne. To sa ako podarila čierna? Ja viem ako, prihorela jej. Ja, dobre. Nie, veľmi pekné. Doláre. Áno. Doláre. Pozri, čo tam máš, ale... A to je foťák, aj s bleskom. To odlesí máš, dá najvyššie, darček, tú dekoráciu. A ešte sú tam, to sú potom fotky, že? No ako keby analogový film rozvinutý a toto sú fotky. Aha. Vieš, to sú fotky, tie väčšie a toto je analogový film. Krásne a také zátišie tam je ešte s tou lampou. No. Tá lampa sa mi inak veľmi podobá na tie lampy, čo boli v tom parku. Ťažká je. To ešte potom ponatáčame bližšie aj pre YouTube. Ako vonia parádne, už by som si teraz chcel s nej zdať. Odpadol som, normálne som prekvapený. To sú $100. To nie je hocičo. Nie je hocičo. Ďakujem, pozdravujem Lesiu. No to sa s tým musela riadne vytrápiť. A čo to ešte máš? Toto? To je, neviem, to asi zostalo iba z torty, spodok. No čo to ešte máš? Čo to ešte mám? Toto čo je? To vyzerá ako darček, lebo je tam mašla. Ten darček ešte hneď teraz neodhalíme, pretože pôjdeme najskôr sa odfotiť s tortou a natočiť ju, pretože nechcem, aby sa nám roztopila. Idem si spraviť nejaké videjko s tortou, kým je ešte takto celá, lebo už by som sa do nej chcel pustiť. Farba je dobrá, budem sa k nej hodiť, som sa tak... A ja som to nevedel, naozaj som to nevedel. Ja som aj netušil, že sa dá spraviť čierna torta. No akože aj tento dekor je úplne brutálny tu na. Ale normálne, pozri tento foťák. Mám trošku čiernu ruku od tej torty. Tento foťák mám normálne do výbavy ďalší. Pozri na to. To je super. Odfotíme Juliu. Tak, boli sme vonku natočiť tú tortu
Museli sme si normálne trošku švihnúť, keďže bola čierna a vonku je trošku slniečko, tak sa normálne začala trošku topiť. Ale len tam zo spodu, ako je to na tej podložke, takže malo by to byť v pohode. Ešte mám od toho trošku čiernu ruku. Julia mi tu už striha video. Spravili sme si kavičku, snažil som sa aj o nejaký latte art. Tak no, nie som ešte úplne skúsený. A Julia má takéto parádne espresso. Výborné, ako parádne vonia. Mám tu ešte darček. No kto vie, čo to je? Tak sú to Apple Watchky. Takže naposledy, keď som takúto krabičku rozbaloval, tak sa písal rok 2018. Čiže ja akože Apple Watchky už mám, toto sú vlastne séria 4 a mám ich od dňa vydania, čiže už je to skoro 8 rokov. Som ani netušil, že mi tie hodinky tak dlho vydržia a som s nimi bol veľmi, veľmi spokojný. Precestovali so mnou kus sveta, boli pri veľa mojich životných udalostiach. Je taký už kúsok nostalgie normálne mať to na ruke. Ja som si ich vlastne kúpil, keď som študoval ešte na inžinierskom štúdiu na Vysokej. Niekedy v prvej polovici prvého ročníka na inžinierskom štúdiu som si ich kúpil. No a odvtedy som ich nosil každý jeden deň. Boli so mnou na jedných štátniciach, na tých inžinierských. Boli so mnou celé doktorandské štúdium, aj na tých teda finálnych doktorandských štátniciach. Precestovali so mnou niekoľko krajín. Dosť krajín so mnou precestovali. A ani raz ma nesklamali. No a už nastal čas na upgrade, pretože batéria na týchto mojich už má asi len nejakých 70%. Tie nejaké typu Apple Watch Ultra a podobne mi moc nedávajú zmysel, pretože akože áno, dizajnovo sú pekné, ale nevyužil by som ich potenciál a príde mi to ako zbytočne veľa peňazí momentálne na to. No a ešte mi teda nedávajú zmysel aj z toho dôvodu, že pred 3 rokmi som od Julie dostal k narodeninám tento kožený náramok na Apple Watchky a samozrejme na Ultry by mi nepasovali, no a ja ho chcem nosiť. Dostal som ho aj s peňaženkou, ktorú tiež ešte doteraz nosím. Keďže som potreboval watchky, aby mi pasovali na tento náramok, tak som dostal tieto. A sú to teda EZčky 3, 44 mm. Tak sa do nich poďme pustiť. No som už dlho neotváral Apple Watchky. Teda dobre, pomáhal som ti otvárať, keď si ty dostala. Julia odo mňa tiež dostala Apple Watchky. Tak myslel som, že sú vybité, ale spúšťajú sa. Takže idem ešte spraviť rýchlo setup. No už ich mám nastavené. Zatiaľ tam mám tento istý watch face, ale akože wow, paráda. Sú oproti tým mojim štvorkám, sú extrémne rýchle, responsívne aj všetko. Takže úplne super. A teraz ideme rozrezať tortu a ideme si dať kávu. Kávu už máme hotovú a ešte ideme sfúknuť sviečky. Ešte som sviečky nesfúkoval. Približne na takéto. No, tak do roviny asi, hej. To oni tak praskajú. No, ideme na to. Poďme rýchlo do tej torty, lebo ona, viete, ak tu vonia, bože. A pozor na tie doláre, tie ešte treba do bankomatu vložiť. To si dám. Ona je taká úplne, OK. Tak, to si teda dám. Ako si vedela, že chcem takú? Však nepoznám ťa jeden deň. No, ideme teda vyskúšať, som na to celkom zvedavý. Riadne je karamelová, to sa mi páči. Tak, skúsime. Wow, trošku ASMR. Výborná je. Dobre. Že je výborná je. Riadne karamelová. Áno, je dosť karamelová. A teraz ju nezjesť, kým neprídu nejakí hostia. A ty prídu až zajtra. Láska, tá čierna torta má aj svoje nevýhody, ako pozerám. Iba pery máš. Mám taký rúž. Taký tmavý. No,
už máme nedeľu večer. Dali sme si Vlastne. včera večer sushi a dnes sme sa iba zobudili a začali sme pripravovať všetko, upratovať, pretože sme čakali návštevu tým mojim narodeninám. Včera vlastne u nás nikto nebol a dnes sme sa stretli s kamarátmi. Dali sme si s nimi tortu, kavičku a chceli sme si ísť opekať, ale to počasie dneska bolo také, že ani. Také premenlivé celkom to bolo. No a teda tie špekačky sme si opiekli, ale v rúre, pretože už aj stihlo pršať, stihlo byť aj slnko, aj všetko proste dneska úplne. No a ani nevieme a nedeľa nám prešla. A išli sme sa prejsť, pretože dnes ja som síce nabehal, pretože som behal po obchodoch a ešte je celkom svetlo, to je výhoda. Konečne už je svetlo aj po 9.